Michaeli? Hovor čo si, však to je tma jak v prdeli, ty vole. Nevideli piču, ne? Nie, hovno vidieť. Toto je last. Cesta, ležím vo svojom kalfasi a Pišta na svojom, neviem v čom, lofasi. Nohy na kosačke. Tak toto bola iná jazda, ty vole. To bola 11 hodín, 11:00. Tam svieti nejaký kamión. A ideme z Albánska, prisťahovalci, emigranti. Akurát to jebeme po diaľnici. Zastrčený medzi kečupy a horčice. Jaký som holý bosý, ty kokos. Ja nemôžem žiť. Na čo žijem? Michaela, kde si? Sereš na mňa úplne. Kašle. Ja, to je paráda do piče, to je paráda. No dobre, vypínam toto a idem spať. Povedz. Bohom. Chcem som poďakovať Lovošovi za to vynikajúcu brigádu a Bobekovi, že nás dojebal, ale aj tak díky. Ale díky. Bolo to super. Posielam vám veľké spoločné, ahoj. Joha.